Takže ako vyzerá ten kontrakt s Deakom najprv, ktorý vlastne... Áno, tak s Deakom je to na 2 roky. Nebudem tu hovoriť nejaké detaily, ale je to veľmi taký lukratívna zmluva. Hodnotil by som to tak, že vedľa Attilu, ktorý má zmluvu s KSV a uvidíme ešte s kým, kadekým, však to už si vypočujte jeho. A s Ivanom Buchingerom, ktorý má vlastne zmluvu s N1, M1 v Rusku, tak si myslím, že ten Tomáš Deák, čo sa týka tej lukratívnosti tej zmluvy, je niekde medzi nimi tam. Takže myslím si, že dosť zaujímavá zmluva. Rusko, vieme, že ako veľa amerických organizácií aj Rusi sú takí, že oni si chránia to svoje, nepúšťajú tam napríklad UFCčko, Bellator a takéto zahraničné. Ako vnímaš Rusko? Rusko vnímam pozitívne. Ani by som tak netvrdil, že si nepúšťajú, pretože myslím, že Fight Night je v nejakom úzkom spojení. Aj borci vlastne z Fight Night zápasili aj v Bellatore, aj zápasia, myslím. A niektorí aj v UFC zápasili alebo zápasia. Hej. Chodia im tam všelijakí, ja neviem, Steven Seagal a Jones a títo vlastne borci z UFC ako hostia. Takže také nejaké to prepojenie na UFC alebo takto tam určite je a nevidím v tom nejaký taký ten ruský, takú tú zatrpnutosť, že by nechceli. Skôr by to dojde tak, že chcú preraziť, chcú mať vlastne UFC v Rusku. Ja som presne na to chcel narážať, že UFCčko sa snaží už dlhodobo do Ruska preniknúť ako organizácia a v tomto smere, že Rusi ako keby tie americké nepúšťali. Lebo vieme, že napríklad Ali Bagautinov, ktorý je veľká hviezda, už teraz UFCčko bojoval o titul, bohužiaľ nevyhral, tak on tiež pôsobí v tomto Fight Nights. Áno, pôsobí, pretože im dávajú zápasy. Myslím si, že niektorí tí Rusi si sťažovali, či už v Bellatore alebo UFC, na to, že nemajú často zápasy. To je pre nich problém, neviem či kvôli financiám, alebo kvôli tomu, že chcú zápasiť, alebo kvôli jednému aj druhému, ale to Fight Night vlastne otvára tú možnosť, že môžu často zápasiť.